Vzhľadom na neustále sa zvyšujúce ceny energií sa mesto Moldava nad Bodvou rozhodlo angažovať odborníka na energetiku. Úspešný kandidát už pracuje na zefektívnení energetickej spotreby. Ja som sa prihlásil do výberového konania, kde som bol úspešný a vlastne od 15. mája sme začali spolupracovať a dostal som nejaké úlohy od pána primátora a od vedenia mesta, ako si predstavujú, ako by to malo pracovať a čo vlastne by sme chceli dokázať, čo sa týka práve tej energetiky v meste. Prvé analýzy odhalili množstvo dôležitých skutočností, ktoré budú viesť k zlepšeniu hospodárenia. Treba povedať, že ako prvé som urobil analýzu odberných miest elektrickej energie, všetkých odberných miest, ktoré patria pod mesto. A treba povedať, že som tam našiel priestor práve na úsporu tých distribučných poplatkov, takže môžem povedať, že práve za 3 mesiace sme vykonali úpravy hodnot ističov na vybraných odberných miestach elektrickej energie mesta a usporili sme rádovo, sa bavíme niekde okolo 15 000 eur ročne. S tým samozrejme, že keďže som urobil tú analýzu, tak som vlastne získal aj prehľad o tom, aké sú spotreby. A tam vlastne som zistil, že najväčším, by som povedal, ľudovo žráčom elektrickej energie je verejné osvetlenie. A mesto už predo mnou, než som ja nastúpil, malo schválené uznesenie, že to ide riešiť nejakou metodou EPC. To je Energy Performance Contracting. Ale dohodli sme sa potom, ako som nastúpil, že urobím takú podrobnejšiu analýzu, pasportizáciu a pripravíme projekt, ktorý by mohol byť potom podaný práve cez tú výzvu, ktorú plán obnovy, kde by sa mohli nájsť prostriedky, lebo bavíme sa o počte viac ako 1200 svetelných bodov, ktoré mesto momentálne má v správe. Samozrejme, že mesto sa chystá ešte rozširovať, keďže sú ulice, keďže sa pravdepodobne rozšíri tento počet niekde možno až cez 1300. A je to nemalá položka, keď to chcete kompletne zrekonštruovať a urobiť z toho moderné osvetlenie ako základ nejakého smart city. Hej, takže na tomto sa teraz momentálne pracuje, pripravuje sa to. Verejné osvetlenie by malo prejsť veľkou obnovou, ktorá by mala umožniť efektívnejšiu prevádzku. Kompletná rekonštrukcia verejného osvetlenia, vrátanie kabeláže, vrátanie rozvádzačov verejného osvetlenia, tzv. RVO rozvádzačov. A samozrejme aj samotné svietidla by sa menili. Menili by sa za LEDkové, za vysokoúsporné, kde je predpoklad zo skúsenosti, keď sa riešili takéto prípady inde, tak je už teraz skúsenosť, že takéto verejné osvetlenie, keď sa zrekonštruuje a nastaví sa aj jeho moderné svietenie, čiže tie svietidla svietia každé samostatne a samostatne je ovládané. Čiže to svietidlo viem samostatne nastaviť na každú jednu ulicu. Hej, momentálne sa to nastavuje a je to riešené tak, že sa celé úseky, ktoré sú napojené z daného rozvádzača, sa musia celé naraz ovládať. Viete si predstaviť, že keď tam človek nepôjde, tak to svetlo pôjde do útlmu a bude svietiť len nejak minimálne na svojich 10% svietivosti a keď sa človek k nemu priblíži, to svetlo sa rozsvieti, človek prejde, to svetlo zhasne. A to vie robiť jedno svetlo a vedia to robiť všetky svetla, ktoré sú v tomto. Táto výmena a obnova by znamenala veľké úspory. Okrem toho, že to bude moderné, krásne osvetlenie, ktoré konečne aj zvýši tú kvalitu svietenia v tom meste, tak na druhú radu sa predpokladá, že to bude šporiť viac ako 60% energie, ktorú spotrebováva terajšie osvetlenie. S tým, že možno bude svietiť aj dlhšie, ako svieti teraz. Táto vízia nie je jednoduchou záležitosťou a zhltne aj pomerne veľkú finančnú čiastku. No, keďže sa bavíme o veľkom počte svetelných bodov, ako som spomínal, že je to viac ako 1300 svetelných bodov, nie je to jednoduchá úloha, a chceli by sme ju ako pripraviť skutočne precízne a aby sme nepozabudli
na žiadny detail, ako sa povie. Spomenutá finančná záťaž by však nemala padnúť na mesto, ale mala by byť vyriešená prostredníctvom výzvy vypísanej daným ministerstvom. Ministerstva, ktoré sa zaoberajú práve rozkuskovaním toho plánu obnovy na drobné, ako sa hovorí, lebo ten plán obnovy už je známy, a on má byť teraz jednotlivými ministerstvami rozpracovaný na drobné, aby to bolo povedané, čo tou výzvou všetko chceme urobiť, tak toto ešte nie je, ale je predpoklad, že keďže sa bavíme o energetickej úspore a tá energetická kríza je tu teraz a bude ešte, počíta sa, že najbližšie 2-3 roky tá kríza ešte bude, tak počítame, že takéto výzvy budú a mesto sa určite do tejto výzvy prihlási. Mesto však reaguje na zvýšené náklady spojené s elektrickou energiou vo verejnom osvetlení ešte pred avizovanou obnovou a snaží sa ušetriť každé euro. V tých rozvádzačoch verejného osvetlenia boli osadené nové spínacie hodiny, ktoré boli nastavené, ich zapínanie a vypínanie verejného osvetlenia bolo navrhnuté podľa umiestnenia toho osvetlenia. A už teraz je vlastne verejné osvetlenie zhasínané skôr, ako by malo byť. Práve kvôli tomu, aby v tejto dobe tá nejaká úspora tam nastala. Úspora energie je cieľom aj v budovách patriacich mestu, vrátane škôl. U škôl potrebujem práve dostať tie faktúry, aby som urobil analýzu a aby som navrhol úspory na tzv. Fixných poplatkoch, to sú tie distribučné poplatky. A takisto, keď to uvidím, tak uvidím prehľad, ako sa spotreba, lebo ja tú analýzu robím za posledné 3 roky dozadu, čiže robím od roku 2019 až doteraz. A tam vlastne ja uvidím aj priebeh spotreby, uvidím, či tam nie sú nejaké výkyvy. A keď bude zistený takýto stav, že je tam nejaký výkyv alebo nejaký výrazný nárast, tak sa bude komunikovať so zástupcami alebo s vedúcimi zamestnancami tej zriadovateľskej organizácie, čiže školy, a budeme sa pýtať, prečo to je, kde vieme pomôcť a takéto veci. Už čoskoro mesto vydá konkrétne opatrenia, ktoré majú priniesť úsporu energií. Pripravujeme také základné kroky ako vypínanie svietidiel a počítačov po odchode z práce, nejaké útlmové režimy v budovách po opustení budov a po cez víkendy. Čiže tie opatrenia sa pomaličky pripravujú. Samozrejme, oni budú v určitých intervaloch, hovorí sa v nejakých 30-dňovom, mesačnom alebo dvojmesačnom intervale, mnou vyhodnocované, kde budem povinný predkladať vedeniu mesta aj správu. A každé 2 mesiace by mala byť gremiálna porada, kde budeme hovoriť o tom, čo ešte ideme urobiť, čo sme urobili správne, čo sme neurobili správne. Pracuje sa denodenne na tom, aby tá energia bola znížená, keďže tá cena energie ako aj zemného plynu, aj elektrické energie je niekoľkonásobne vyššia, ako bola minulý rok. Aktuálne ceny energií nie sú z hľadiska ich nárastu konečné a s rastom podľa odborníkov musíme rátať aj ďalšie 2 roky. Ako energetik mesta môžem odporučiť občanom Moldavy nad Bodvou, je na stránke Slovenskej inovačnej energetickej agentúry vydali 50 základných rád, ako by sme mohli my doma, každý sám u seba, ušporiť elektrickú energiu. Ale tu by som chcel povedať, že je to len na každého z nás. Máme určité zvyky a ja hovorím, že čo sa týka energetiky, máme zlozvyky. Sme zvyknutí mať zapálenú lampu, keď pozerám televízor, lebo sa mi lepšie pozerá ten televízor. Vetrám okno spôsobom, že ho mám otvorený na takzvanú ventilačku a mám ho nad radiátorom. A v tom prípade to teplo odchádza priamo z radiátora, odchádza oknom preč. Čiže sú to také veci ako vetranie napríklad. Vetranie má byť krátke a intenzívne. Otvoriť okno úplne do korán, nechať ho 5 minút otvorené, vzduch sa v miestnosti vymení, potom sa okno zavrie, vzduch sa behom 5-10 minút opäť nahreje a ušporil som elektrickú energiu, alebo teplo som ušporil tým, že mi to teplo dlhodobo neuniká cez pootvorené okno. Hej. To je jedna z takých základných rád. Hej. Potom, keď máme elektrický šporák, alebo aj plynový, to je jedno,
povedzme si, koľko zohrievame vodu, kým nám zovrie s pokrievkou. Ani ja som to nezohrieval kedysi s pokrievkou. Teraz už používam a dokonca som prišiel na to, že keď si vodu zohriem v rýchlovárnej kanvici a potrebujem rýchlo horúcu vodu, tak tá pomer tej spotreby na plyn, kým sa mi voda zohreje v hrnci a spotreba elektrickej energie v rýchlovárnej konvici je podstatne nižšia v rýchlovárnej konvici a viem mať rýchlejšie. Ale to je práve o tých zvykoch, čo hovorím. A ono to, jak sa hovorí, že každý centík k centíku mi na konci môže urobiť nejakú úsporu, ktorá bude pre mňa významná, ako doma. Verme, že sa táto nepriaznivá situácia skončí čo najskôr a že energie budú dostupné za podobné ceny ako pred začiatkom tejto krízy.